Vonička V-Band je štvorčlenná kapela z Moravy. Na scéne už 20 rokov, vedená kapelníkom Jánom Grmolcom. Okrem neho pôsobia v skupine speváčka Jitka Konečná-Balatová, momentálne na materskej dovolenke, a dvaja skúsení hudobníci Tomáš Veselý a Peter Burica. Doteraz pre TV Šláger za 3 roky nahrala Vonička V-Band 6 úspešných kompletov. Celý minulý rok sa výborne predával titul Nad Moravou svitá, ktorý je plný autorských skladieb. Vonička V-Band má teraz úplne nový CD a DVD komplet Dedinka rodná, ktorý je prvým titulom roku 2018 v TV Šláger. Tak ako predchádzajúca kapela, i táto nasledujúca je u nás v našich pesničkách z kasína po druhý krát. Nuž a my sa po druhý krát opäť veľmi, veľmi tešíme a ja vítam medzi nami kapelu Vonička V-Band.